Takže čaute, vítam vás u môjho dielu, ako postaviť pascu na blbečka. Takže začneme, hop, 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 hop. Tak, sem dáme pistony. A to je jedno, lepivý pistón alebo normálny pistón. Sem páčku, rozprestrieme to, dáme sem kovadlinu, tak, a môžeme spraviť, že dáme takto truhlu, takto truhlu, takto truhlu, takto truhlu, toto zrušíme, tak, toto zrušíme a ešte si to môžeme vyzdobiť tak, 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 tak. Napríklad takto. Niekto sem príde, pozrie sa do truhly a niekto bude čakať tuto hore a príde niekto a stlačí. Pardon. A stlačí. A kovadlina padne rovno na neho. Takže teraz môžeme ukončiť moju prvú pascu na blbečka a zdravím vás. Čaute!